Ako sa ovláda 3-bit Stormbox Micro 2. Na začiatok si prejdeme tlačítka, má ich 5. Prvé 3, ktoré ovládajú média, sú na prednej vrchnej strane a ďalšie 2 na zapnutie a pripojenie Bluetooth sú na bočnej strane tiež spredu. Začneme tlačítkom zapnutia, to sa nachádza na ľavej strane, stačí ho iba stlačiť a reproduktor sa zapne. Keď ho chcete vypnúť, stačí opäť iba raz stlačiť tlačítko. Keď ho zapnete, bude vám tento indikátor blikať na modro, aby ste vedeli, že je zapnutý. Keď ho vypnete, tak zhasne všetko. Ak chcete reproduktor reštartovať, držte tlačítko zapnutia 8 sekúnd. Pokiaľ nebude blikať modrý indikátor, vtedy viete, že reproduktor sa reštartoval. Keď stlačíte tlačítko Bluetooth a bliká vám modrý indikátor, znamená to, že reproduktor je v párovacom móde. Keď indikátor bude iba svietiť na modro, viete, že ste sa úspešne pripojili k reproduktoru a reproduktor ešte aj vydá zvuk, aby vám dal signál, že je spárovaný s telefónom. Ďalej sa presuňme na vrchnú stranu reproduktora, kde máme základné tlačítka na ovládanie médií, máme tu mínusové a pulsové tlačítko. Mínusovým uberáte hlasitosť a pulsovým pridávate hlasitosť. Keď stláčate dané tlačítka, tak sa hlasitosť mení podľa toho, ako stláčate. Keď ich držíte, tak sa bez zastavenia pridáva alebo uberá hlasitosť a keď pustíte tlačítko, tak sa hlasitosť zastaví na danej hodnote. Reproduktor má aj handsfree mikrofón, takže cezeň viete volať a toto okrúhle tlačítko vám pomôže pri hovoroch. Keď iba stlačíte tlačítko, tak príjmate alebo ukončujete hovory. Keď ho držíte sekundu, tak odmietnete hovor. Keď vám niekto volá počas toho, ako vy už máte nejaký hovor, tak keď stlačíte toto tlačítko, tak zastavíte aktuálny hovor a príjmete prichádzajúci hovor. Čo sa týka hudby, tak tiež jednoduché ovládanie pomocou stredného tlačítka. Keď ho iba stlačíte, tak hudbu zastavíte alebo ju spustíte. Dvakrát, keď ho stlačíte, idete na nasledujúcu skladbu. Keď ho stlačíte trikrát, idete na predchádzajúcu skladbu a keď ho držíte sekundu, tak si aktivujete hlasového asistenta na vašom telefóne, čo môže byť Siri na iPhonech alebo ostatní zvukoví asistenti na ostatných telefónoch. Taktiež, ak máte dva tieto reproduktory, viete si na nich zapnúť party mód, musíte ich samozrejme zapnúť pomocou tlačítka na zapínanie, vypínanie a potom na prvom reproduktore držíte 5 sekúnd symbol Bluetooth a na druhom reproduktore stačí iba sekunda, aby sa uviedol do párovacieho módu a keď vám zaznie hlas z reproduktorov, že party mód, máte ich úspešne spárované. Podotýkam, musíte mať dva 3-bit Stormbox Micro 2. A keď chcete z party módu prepnúť na stereo mód, stačí na ktoromkoľvek reproduktore stlačiť tlačítko Bluetooth. Z reproduktoru sa vám ozve hlas, ktorý povie stereo mód a z jedného reproduktoru by ste mali počuť ľavý kanál, z druhého reproduktoru pravý. Od tlačítiek prejdeme k indikátorom, už sme si povedali o tomto jednom veľkom, potom tu máme indikátory batérie, ktoré svietia podľa toho, akú máte nabitú batériu. Môžete vidieť, aktuálne tam svieti 5 bodiek, čo znamená, že batéria je plne nabitá. Kebyže svietia 4, tak máte batériu od 70 do 80%. Ak svietia 3, máte ju od 50 do 70%. Ak svietia 2, máte od 30 do 50%. A ak svieti 1, máte od 0 po 30%. Ak vám bude už blikať posledná bodka, znamená to, že máte nízku batériu a treba nabiť reproduktor. Nabíja sa USB-C káblom, ktorý je z pravej strany reproduktoru. Toľko odo mňa, vidíme sa pri ďalšom videu.